Ako sa prepracovať z kariéry futbalového brankára do pozície auditora spoločnosti Deloitte, to je príklad nášho absolventa Adama. Adam zavítal na Partnership Day so spoločnosťou Deloitte. Adam, vítaj medzi nami. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujem. Sa veľmi tešíme, že spoločnosť Deloitte je pravidelnou súčasťou našich workshopov, nášho vzdelávacieho procesu. Chcel by som sa spýtať, že prečo sa Deloitte snaží spolupracovať s univerzitami? Vieš čo, asi dobrý príklad som aj ja, ale nie. Ale vieš čo, je to super z toho dôvodu, že máme veľa absolventov, nie len v mojom ročníku, ktorí sme zostali možno nejakých 6, 7 a nastupovali sme 25 a zostali sme tam traja z FEMky a asi je to tým, že máme tu na FEMke, to je z každého rožku trošku, ako by som povedal, a naučia ťa tu veľa vecí, ktoré neuveríš, ale dokážeš veľmi využiť v tom audite. A ja si myslím, že je to super a toto, neviem, koľko to už trvá úprimne, že koľko ešte predo mnou rokov boli tieto nejaké partnerstvá, kedy sa to začalo, ale myslím si, že sa to prehlbuje a tých absolventov z FEMky v Deloitte máme, myslím si, aj teraz čoraz viac a viac. A ako ich možno zhodnotiť, týchto našich absolventov? Je s nimi spokojnosť v Deloitte? Úprimne nespolupracoval som zatiaľ s mladšími z FEMky, ale čo som počul, tak áno. Zatiaľ všetci sú spokojní. Tak to sa veľmi tešíme. A aké benefity ponúka Deloitte práve pre našich študentov alebo absolventov? A aké možnosti tam môže nájsť náš študent alebo absolvent? Ide už o to, že nemusíš byť ani rovno absolvent, stačí, keď ideš cez Deloitte College, ktorá myslím, že bude teraz od 15. do 17. apríla a môžeš ísť ako intern, hej, máš rôzne benefity v tom, že vieš si prispôsobiť, ktoré dni budeš robiť ako intern a ako absolvent potom si môžeš vybrať z rôzneho nejakého, by som povedal, repertoáru, čo sa týka nejakých priemyselných podnikov, kde sa budeš. Nie sme len v Bratislave, sme v Košiciach a v Žiline. A hovorím, je to veľmi zaujímavá práca, máš tam, vieš robiť vlastne aj z home officeu, takže tých benefitov je tam viacero, no, vieš si to prispôsobiť trošku. Takže asi tak by som povedal. A prečo ty si vybral práve Deloitte? Čo ťa presvedčilo, že práve Deloitte je tá správna značka na začatie kariéry? Vieš čo, na začiatku asi to, že boli tam všetci ľudskí. Všetci sme si rovní od začiatku, ako je to možno aj trošku smiešne, že všetci si tam ako keby tykáme. Je jedno, či máš 70, či máš 9 rokov, 20 alebo tak. A prípada ti to, všetci sú tam nápomocní. A myslím si, že nie len, že čo ma tam ako keby, že skúsim, lebo hovorím, účtovníctvo nevolá moja silná stránka, ale možno tá ľudskosť a ten kolektív ťa nejako posúva vpred. Vždy sa naučíš, nebojíš sa. Žiadna otázka nie je blbá otázka tam, tak by som povedal. A proste každým rokom získaš také skúsenosti, že to nie je monotónne. Hej, takže si hovorím, že pôjdem vyskúšať, uvidím, že aké to bude. A hovorím, ten kolektív a celá tá partia od partnerov až po nejakých analystov je super. A chcel by si dodať nejaké slovko na záver, niečo odkázať našim súčasným študentom? Určite sa nebojte prihlásiť hlavne na ten Deloitte College, je to vážne super, ten workshop bol extrémne zaujímavý, musím uznať, ja ako hovorím, išiel som tam s tým uliať sa zo školy a pritom bolo to vážne mega zaujímavé. Nie je to, jak niektorí si myslia, že účtovníctvo, je to oveľa viac. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor.